Zdravíčko ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. No a dneska budem... Ty čo lietaš? No a dneska budem tu hrať Minecraft so Sofiou. Neviem, je to moja rodina, alebo nie si moja rodina, alebo nie. Kvázi je to moja rodina. No a teda dneska s ňou budem hrať Minecraft 1v1 PvP, takže dajte like, odberte so zvončekom, teraz aj ja lietam. No a samozrejme poďme na to. Wow. No dobre, tak poďme si, Sofia, teda pripraviť nejaké tie veci na súboj. Takže ľudia, daj si netheriteové a ja si dám diamantové, lebo presne ja som lepší o trochu. To není chválenie, ale o trochu som lepší v PvP, takže ty si... tak výborné, no. Tak ty si daj radšej netheriteový, ja si dám tento diamantový. A dosť lepšie. Pretože akože neviem, či chceš byť smutná, pretože no tak no. No takže ja si dám toto. Potom si dám tata. Tady hadiaľ. Tata si dám, tata nepotrebujem. Počkať. Bomba, toto potrebujem. Potom si čo ešte zoberiem? Potom už nepotrebujem. Ty hajzel. Poď sem, ja ťa zabijem. To je, haj to, neviem čo, aha, kúkaj, jak vysoko skáčem. Hopa, ty kokosi, čo do mňa trefaš, ty hovado. Hovado, no. No dobre, tak ja si ešte čo pripravím. Čo si takého beriem. Možno tuto niečo také. Ty, čo do mňa to furt strieľaš? Ty, že ťa zabijem. Zabijem čo, áno. A ty, ajzel, ty, poď sem. Ty kokos, tak dobre šípy, no. Ok, tak, počkaj, tak ja si dám ešte nejakú vec, či ne? Nepotrebujem. Asi už nepotrebujem teda. No uvidím ešte. Čo? Dobre, tak poďme hrať teda, ok? Poďme PvP. Čo? Ježiš, ja som zabudol na jedlo. Tak ty vole. No, takže, ja už som asi Ježiš, ja som zase zabudol na to jedlo, tak ja som dobrý, no. Tak počkaj, ja si dám, že... Dúfam, že to tu budeme teraz... Nemám to tu, no, chodoricky. Počkaj, teraz, kde si našiel to zlaté jablko? Čo ty máš? Ty nemáš zlaté jablko? Ja, ty máš meso. Tak ty. Maria, jak som enchant. A tu je to. Tak, bomba. Môžeme ísť sa na súboj. Pripravená. Hej, rozprávam sa s tebou. Dobre, sa poďme. Musíme najprv ešte nájsť nejakú plochu, kde to budeme hrať. Áno, mám. Leď za mnou. Hore. No a pozri sa. Dobre, a poď za mnou. Točíš, hej. Čo? Točíš, hej. Aha. To poď. Tuto, hej. To poďme súboj, hej. To počkaj. Vieš dať survival? Ne. Tak výborné. Tak počkaj. Jak to ty máš? Takto. Stavenia. Prežitie. Ja už tam preč. A počkaj, ešte teraz hneď nejdeme. Ja to odštartujem, hej.
Takže, počkaj, sa najem zatiaľ ešte. No. A 3, 2, 1. Poďme. Láva. Obyčajná láva, bráško. Jak si do nej skočila. Jo, kamera môj. To pekla. Ani ja nie som profikám úplne. Hej. Nie, ja som netrafil. Pekla, daj pokoj. Kamo? Peklo. Namoc sa rozdávať, čo, kamarát? Čakaj. Ty zase. Ty jeden. Počkaj, reklama. Reklama, hej, stop. Neviem, nejaké kraviny. Dobre, môžeme ísť. Pokračujeme. Ty. Nedáš pokoja, hej? No, tu máš, kamoško. Kamarát môj. A poď, kombo, ty vole, kombo, jak nás teraz čo? Kámo, tak ty umreš, brácho. Máš málo? Počkaj. Máš málo? Hej, kámo. Máš málo? No, čo na to povieš? Kámo, tak... Hráča Steam zabil hráč 120 456. Tak letku som ťa zabil. Čo, nemôžeš? No nemôžem ťa hitnúť. Jaj, no? Čau, kámo. Komu? Yes, takže ľudia, vyhral som. Let's go! Ok, tak vypojil som sa. Nepávam. Uvidíš na videu. Nemôžem... Ale ne, uvidíš na videu, že ja som reálne nepodvádzal. Niečo, ideme ešte raz? Ale hejtnúť. To je jedno. Hitnúť ťa môžem. Čakaj, viem. Nie. Ideme ešte? Hej. Ok. Tak, poďme na to. Takže ľudia, druhé kolo. Ja sa pripájam do pekná Sofie. Hráč Steam sa pripojil k hre. To mi tam... Tlačením tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. Počkaj, ale ja som... Čo? Čože? A kde si vôbec? Kde ty si? Ty máš nový svet už? Haló? Ty nekomunikuješ? Že máš nový svet? Nie, tu sme boli. Ja aj to pekla som sa pel. Tak ale ja som ťa tam nevedel nájsť, kde si? Tak to je začiatku. Tam, kde sme mali Tlačením bitku? tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. A dobre. Kde? Ja tu si ty. Aha, to nie si ty. Som si ťa pomielal so zombíkom nejakým vodným. Ty si pod zemou, či kde si? Ty spadla do jamy. Fakt nubák. Čak ťa zabije. To je kreatív, do pekla mám reklamu. Ty vole, sa utopím.
Už mám kreatív? A to, kámo, tak tam je vesnica. Kámo, tak ty kokos už úplne do zeme. Hej, kámo, zobud sa. Sofia. Pozri sa, tam je vesnica. Tak ty si úplne na len svet. Kúkaj tam. Poďme do nej, hej. Kam sme teraz jak ideme, že aha, tam je vesnica, poďme do nej. Čo tam bude, som niečo zaujímavé. Poďme tam pozrieť, zabijeme vidieť divou a musíme získať DZO, pretože to je z Azonklemma a musíme ho zabiť, hej. To je nejaká posilka sem na ňu. Tak počkaj, vypadni. Dobre teda, dobre. Okej, ja som spadol do vody, nejdeme. No dobre teda, tak počkaj, to zabijem a toto sa nevadí. Počkaj, toto budeme robiť. Tak ja si budem les postechať tady. To nie som ja. No nevadí. Tože? Nič. Kde sú čistky? Neviem. Počkaj, ja zabijem creepera. Ja budem, no ja som ho netrafil. Zabijem tá creeper, zabijem tam. Áno, minúko, čo chceš? Co pozeráš? To hovoríš, čo? Co to je? Mám chyb. Ty máš testku? Tam sú sovaliny. Počkaj, kde si? A tam si, dobre, tak počkaj. Poďme dať PvP. Nachystaj si veci a poďme dať PvP. Poď, si do pekla. Tu si, poď, ideme. Poď za mnou, hej ty. Hej, kde si ti? Hej, ty peco mi utekáš. Zostaň. Poď za mnou. Zjedz to PvP a za to. Nachystaj si veci. A neser chleba, poď. Neser chleba. A neser, ale nedel. Hej, prestaň, poď za mnou. Ty pavúk, památ. Tak pozor. Ty poď už, zobi. Vidíš, že je fialovo červené. Tak ja neviem, čo mu je. Asi má chlípku nejakú. Poď za mnou už. No poď, vylet a musíme jesť nejakú. Hej, ty kam a buď ticho, ale holé nohy, gole gate. Ukážte nám, čo z nich máte, či jak to je. No dobre. Dobre, to môžeme robiť. To budeme robiť. PvP. Správne. Takže poďme na to. Takže nasýtaj si veci a prestaň. To je vtipné. Vieš? To ja si nevieš, no. Nežijem. Cože? Výborné. Dobre, takže poď sa, aj dobre písal. Takže poďme, niekde, toto. No dobre, počkaj, ty si stíze, sebe. A toto je veci. Čo, jaký súľad to? Jaký čulák podľa teba som ja? Pozri sa mi do očí a povedz mi, že som čulák. Pozri sa mi do očí a povedz mi, že som čulák. Ty čo si mi to povedala. No povedz mi to. No čo robíš ty, klava? Jole, klava. Ty klava. Ty klava, Ty klava má krava so zelenými očami, daj mi pokoj. Kde si do pekla, to si kam ide zase ty, bubák hnusný. Podľa si na to PvPčko, hej. Tak ideš, alebo to? A to si jebe. To poď. To. Čo? Dobre, poď, PvP. Takže, vieš, jak zapnúť to PvP? To zapni to. To máš ma pripravený. No a poďme na to. Počkaj ešte 100, hej.
No a 3, 2, 1, teraz. Pekne som trafila. Hej, kámo, nechám ťa, hej. Ale poď, pahni si. Kámo, si čo robíš? Je, ty už reklamu? No. Kámo, ty sa utopíš asi. Dobre, poď, vylez. Najed sa, hej, máš jedlo? Sorry, kámo, ja som nevedel, že máš reklamu. Hej, ty, Reklama? podpasovka. Čo? Reklama? Nemám, ale poď, podpasovka. To čo je? Ty si sa nejako... Čo sa stalo? Hráč ho pustil hru. Nie, mňa to líbne, no výborná. Počkaj, nie, ja sa pripojím na teba naspäť. Počkaj, Čakaj, si tu? som tam? Čakaj, asi? Stlačením tlačidla otvoriť chat, otvorte chat. Tak poď, počkaj od začiatku, hej? Od začiatku máš plné hapka? Hej? Dobre, tak 3, 2, 1... Pekla som trafil. Pekla, to čo som urobil, to pekla, to čo som urobil. To pekla je reklama, sekundu, hej. OK, môžeme pokračovať. Jo, ja som skoro dala na seba lávu, ty. Dobre. Ty, jak tam čakáš? Yes. Tak si najviac umre. Hráč Steve umrel na smrť. Kámo, tak ty si najviac umrela. Dobre, tortíky máš. Ja nie som Steve. A teraz vieš, jak poďme? Teraz poďme tak, že... Ok, super. Teraz poďme tak, že ty budeš mať o moc lepšie veci, že ty budeš mať diamantový armor alebo taký a ja nebudem mať žiadny, hej? Poďme tak, hej? Asi môžeme zabaviť aj ten, jak si volá. Znova môžeme zabaviť Minecraft, že proste si urobíme crafting table a tak vieš, že nás urobilo. Jaj, áno, tak poďme tak aj, hej? Takže čo ľudia, to bude v mojom druhom videu, že budem hrať survival s túto so Sofiou, hej? Takže pozdrav do videa, my zaličíme. Vlastne ešte. Čus. Dobre, to je pohodia chlap. Jak opitý chlap, kámo si ty. Dobre, tak čaute ľudia, my vidíme sa u ďalšieho videa a bye bye. Čau, zdraví.